Psoriáza je ochorenie kože, je to zápalové ochorenie, je to ochorenie chronické, to znamená dlhodobé a je to ochorenie, ktoré sa netýka len kože, ale môže sa týkať aj ďalších orgánov a orgánových systémov. Pri neliečenej psoriáze sa zápal môže prenášať ďalej a viesť k vyššiemu riziku rozvoja cukrovky, metabolického syndrómu, môže dôjsť k zvýšeniu krvného tlaku, zvýšenému riziku kardiovaskulárnych ochorení a takisto aj k prechodu na kĺby a rozvoju psoriatickej artritídy. Tieto ochorenia sa môžu vyskytovať naraz všetky súčasne, alebo môžu byť prítomné len niektoré z nich. Pacient s psoriázou zvyčajne začína svoju cestu u kožného lekára, ale pri týchto ďalších komplikáciách treba určite konzultovať aj ďalších špecialistov, ako je internista, diabetolog a ďalší. Konkrétne kroky, ktoré pacient vie podniknúť, sú kontrola svojho zdravotného stavu, absolvovanie preventívnych prehliadok, meranie si krvného tlaku a pri podozrivých hodnotách sa treba spojiť so svojím všeobecným lekárom a prípadne zvážiť nejaké ďalšie terapeutické postupy. Takisto je veľmi dobré dávať si pozor na svoju hmotnosť a dobre by bolo nechať si zmerať hladiny lipidov v krvi, či spĺňajú referenčné parametre. Na dobre nastavenú liečbu psoriázy by si mali dať pozor najmä pacienti, ktorí majú ťažkú formu ochorenia, keďže práve títo sú v oveľa väčšom riziku a práve u nich má zmysel vhodne zvolená liečba, ktorá dokáže minimalizovať riziko rozvoja všetkých týchto komplikácií. Tieto diagnózy ešte neznamenajú katastrofu, ale je veľmi dôležité poznať svoj zdravotný stav, rozumieť mu a naučiť sa s ním pracovať. Základom je zdravá životospráva, dodržiavanie odporúčaní od odborníkov, ale čo nám skutočne môže pomôcť pri psoriáze, je správne nastavená liečba psoriázy, ktorá sama o sebe dokáže minimalizovať riziko jednotlivých komplikácií.